Ty si kráľovna. Takže pozri sa na túto kráľovnu a pozri sa na tieto páže. Vyzerá, že by to spolu sedelo? Mne to nepríde tak, že by to spolu sedelo. Čo mne príde, že spolu sedí, je buď tento král, ktorý presne vie, čo robí, alebo ešte lepšie, cisár. Áno? Kráľovna, cisár. Kráľovna, král. Nie páže, to my nechceme. My chceme tohto, čava. Trošku ty potrebuješ si uvedomiť tieto veci. Máme tu väžu, to znamená, že ti strelí blesk do hlavy, to boli možno teraz moje slova. A uvedomíš si svoju hodnotu a uvedomíš si, že sa nebudeš motať s nejakými pážami a či si budeš seba budovať a počkáš si tu na cisára, počkáš si tu na kráľa. Pretože ten je za rohom. Čo ten boss nám hovorí? To tvoje cestovanie. Ak máš niekam teraz cestovať, ak rozmýšľaš nad ťahovaním sa do nejakej inej krajiny, tak to je pre teba veľmi dobré znamenie. Lebo máme to kolo šťastia, ktoré sme mali na začiatku a máme tam desinu pohárov. Pozri sa na tú šťastnú rodinku. Ak prichádzajú cesty, tieto cesty ti prinesú šťastie. Daj mi vedieť, o čom chceš, aby som robila ďalšie čítanie. Uisti sa, že mi dáš follow a taktiež zazdieľaš s niekým, kto to potrebuje počuť. Čaute.